No, problém je, lebo ja bývam vedľa tej novej bytovky, ako som povedala, a ona bola tak dosť nešťastne riešená, alebo ako to mám nazvať, že v prípade veľkých prívalových dažďov mňa topí. Ja, ako všetko mi to spoza tej bytovky tečie cez cestu do dvora. Už sme to niekoľkokrát riešili aj so starostom a on je bezradný, pretože neviem, kde sa stala chyba, ale napríklad kanály, ktoré majú odvádzať tú dažďovú vodu preč, tak ju neodvádzajú, pretože sú asi 2 alebo 3 cm nad úrovňou terénu. Takže a cesta je naklonená smerom ku mne do dvora a v lani sa to stalo, že teda asi dvakrát ma topilo, ale že riadne celý dvor som mala asi 10 cm vrstvu vody, kým to všetko nevsiaklo. Takže toto ma dosť tak trápi a ešte aj ten neporiadok okolo tých kontajnerov, pretože to je vizitka tých ľudí, ktorí tam bývajú a jednoducho je to aj vizitka obce ako takej, že sa... Nepoviem to, že málo tomu venuje, lebo občas sa stane, že teda vyzbiera to aj niektorý človek, ktorý tam býva, lebo myslím si, že je to vizitka hlavne tých ľudí, ktorí hádžu tieto odpadky do tých kontajnerov, aby ich umiestnili a hádzali tak, ako treba, a nie to nechali, nech to vietor rozfukuje po celej ulici. Nemyslím si, že projekt bytovky je zle urobený. Bytovka stojí tak, ako bola naprojektovaná, ako bola schválená a tak, ako bola skolaudovaná. Počítalo sa samozrejme s odvodnením okolo bytovky, či už bol tam jarok tiekol v tej lokalite zvedený do potrubia, takisto aj dažďové vody sú zvedené do potrubia a takisto aj spravená kanalizácia na odvod prívalových dažďov. Pravda je však tá, že tá stavba si sadá. A kanalizačné poklopy, ktoré majú odvádzať vodu, sú naozaj v tejto chvíli o 3 cm vyššie, ako je úroveň terénu, čiže je problém s odvodom dažďov, toto musíme v čo najkračom období odstrániť. A samozrejme tým pádom dochádza pri búrkach a prívalových dažďoch, dochádza sem tam naozaj k zaplaveniu rodinného domu, ktorý sa nachádza pod úrovňou vozovky. A táto vozovka je naozaj naklonená, ale tá je tam už nebola riešená počas výstavby bytovky. Táto vozovka už tam dlhodobo takto spravená. No aby sme všetci chápali, tak ten podcelý pozemok, cesta, aj tá bytovka je vlastne obecná? Áno, áno, obecná. To je obecný majetok. A predtým teda tá cesta, keďže tam bola, tak ju nevytápalo? Teda tú pani, myslím, ten rodinný dom? Či za to, že sa to zaasfaltovalo, tak teraz to nesteká? Neviem k tomu na toto reagovať, pretože som starostom len prvé volebné obdobie. Mm-hmm. Tento problém som ja predtým neregistroval, registrujem len vlastne v tomto období, čo som starostom. Dobre, no tak už ste sa teda venovali aj ako obec, aj pani povedala, že už ste to tam párkrát boli pozerať, bude nápomocná obec k tomuto problému a teda ako a kedy samozrejme, to zaujíma. Samozrejme, myslím, že už pani sama povedala, že riešila veci so starostom, takže my toto sa snažíme riešiť. Zatiaľ si svoj pomocne urobil odvodňovací kanál spred brány, čo pomohlo. Cestu neprerobíme. Tam nemáme, tam proste nie je možné, technologicky samozrejme takmer všetko možné, ale finančné možnosti nám neumožnia, aby sme cestu vlastne prerobili a urobili spad na opačnú stranu. A čo sa týka kanalizácie, tak tá je opraviteľná. Hej, takže tu touto cestou idete, že určite, idete určite tie poklopy alebo budeme musieť vlastne buď osadiť nižšie, alebo nejakým spôsobom vytvoriť taký kanál, aby čo najviac prívalovej vody bol schopný odviesť preč. No druhá časť taká tej pani, teda toho problému bolo viac menej na bývanie a spolužitie tam tých občanov, ktorí bývajú v tej bytovke, a na nejaký teda bordel, teda pri kúka nádobách. Je to ozaj také vypuklé? Na bordel pri tých smetiakoch prijímame sťažnosti dosť často. No takto, aby sme vedeli, sú tam nejakí neprispôsobiví občania tam bývajú? Nie, sú to sociálne rodiny? Alebo... Nie, to by som takto necharakterizoval. Uh-huh. Sú to klasické nájomné byty, ale z informácií, ktoré mám, tak sa stáva, že dosť často posielajú vysypať smeti deti. A deti sú malé, nedočiahnu na vika kontajnerov, takže nechávajú igelitové vrecká položené pri smetiakoch, ktoré samozrejme následne odhalia mačky, psi, roztrhajú.
roznesú to v okolí kontajnerov a v prípade silnejšieho vetra naozaj potom tie útržky aj samotného odpadu, aj samotných igelitových veciek je možné, že vietor zaniesie do dvora aj tejto pani, ale susedie, teda lebo ona priamo susedí vlastne s bytovkou. Obec sa snažila vyriešiť tento problém tak, že dokúpila kontajner, aby sme zabezpečili, pretože sa to javilo tak, že počet kontajnerov je nedostatočný na počet bytov a počet obyvateľov, ktoré v tej bytovke žijú. Takže kúpili sme kontajner, niečo sa vylepšilo, ale v podstate, vravím, ako som už spomenul, markantný rozdiel zatiaľ. Ten problém je očividne inde, nie v nedostatočnom priestore. Dobre, a teda išla z vašej strany nejaká výzva alebo teda upozornenie týmto obyvateľom, že teda... Niekoľkokrát samozrejme náš miestny pracovník to aj pravidelne upratuje, aby k tomuto nedochádzalo. A nič. Hej, stále je to na rovnakom bode. Markantné zlepšenie zatiaľ nenastalo.